Príjemný dobrý deň. Želám vám v prvom rade krásny deň, nakoľko vonku je slnečno. Aj na trhu je slnečno, vidíme tam obrovské množstvo zaujímavých príležitostí a skúsme si dneska o nich niečo viac povedať. Pred začiatkom sa ale pozrieme na klasické upozornenie o tom, že obchodovanie môže byť rizikové, hlavne pokiaľ je robené na páku. A dneska som si pri vás pripravil nejaké zaujímavý analýzu nejakého toho zaujímavého vývoja na finančných trhoch za posledných pár dní. A v prvom rade je to rastúci spread medzi ropami WTI a Brent. Ten vidíme krásne na tomto priloženom grafe. A vidíme, že vlastne ropa Brent, teda nejaký benchmark pre ropu v Európe a Ázii, pokračuje v raste, zatiaľ čo ropa obchodovaná v Spojených štátoch, to je tá vlastne nižšie, inštrument, ktorý je nižšie, vlastne zaznamenáva pokles, respektíve nedokáže prelomiť cez predchádzajúce maxima. To, čo je veľmi zaujímavé na tomto vývoji, je množstvo faktorov, ktoré sa podpisujú pod týmto rastom. Je to samozrejme Egypt, Tunisko, ale nezabúdajme aj na to, že sú tu vlastne nejaké štrukturálne problémy na týchto trhoch. Prvým z nich je, že je problém s ťažbou v Severnom mori. A to je práve ropa Brent, zatiaľ čo v Amerike v Cushingu, kde vlastne táto cena sa stanovuje podľa faktorov vplyvňujúcich tento trh, je cena ropy ovplyvnená týmto faktorom tým, že vlastne dochádza k jej poklesu. Je to jednoducho veľmi zaujímavý efekt, pokiaľ sa situácia na severe Afriky a na Blízkom východe upokojí, mohlo by dojsť k poklesu tohto spredu, ale zatiaľ je jednoducho stále riziko toho, že tieto problémy prerastú aj do iných krajín, takže zatiaľ asi nie je tam priestor na tento pokles a skôr tento spred zostane vysoký. V prípade, ak poklesne, určite sa tieto ceny ropy nevyrovnajú, ale ten spread kvôli tým štrukturálnym faktorom ostane približne na úrovni, podľa nejakých mojich osobných odhadov, niekde na úrovni $3. Takže toto je jeden z takých tých možných budúcich zaujímavých obchodov. Poďme sa pozrieť na niečo iné, je to zlato. Tento krásny graf nám ukazuje, že cena zlata sa zatiaľ veľmi pekne odráža od kľúčového 150-dňového exponenciálneho, upozorňujem, exponenciálneho klzavého priemeru. A na tomto grafe, ktorý ale sleduje nie spotovú cenu zlata, ale ETF Spiders, teda s označením GLD, ktoré je jedným z najväčších držiteľov zlata na svete. Ale pokiaľ som si to pozeral priamo na platforme, môžeme si to potom aj neskôr ukázať, tak nie je problém zbadať tento kľúčový support aj pri klasickom futures kontrakte, ako aj pri spote XAUSD. To, čo je veľmi zaujímavé, je, že odraz od týchto úrovní bol zatiaľ vždy spojený s nejakým bičím signálom na indikátore MACD. Zatiaľ ešte takýto signál nemáme, takže pokiaľ dostaneme bič signál na indikátore MACD, veľmi jeden z tých najlepších, podľa môjho názoru, najlepších oscilátorov vôbec, tak pokiaľ tam dostaneme bič signál, tak otvára sa priestor pre zlato naozaj pre slušný rast. Pokiaľ vidíte pohyb mojou myškou, tak by som tu chcel ukázať na veľmi zaujímavú konsolidáciu. Podľa môjho názoru je to nejaká zástavka, ktorá bola vytvorená po neschopnosti prelomiť cez tieto predchádzajúce maxima. A práve vývoj tejto zástavky Ronald dneska vo svojom grafe veľmi pekne znázornil. A vidíme tu, že aktuálne sa pohybujeme pri nejakej kľúčovej rezistencii. Zároveň tento celý vývoj pripomína aj formáciu hlava ramena. Takže pokiaľ sa na to pozrieme z toho dlhšieho hľadiska, priestor na odraz je tu veľmi zaujímavý. A zároveň pokiaľ sa na to pozrieme z hľadiska nejakého krátkodobého, nakoľko toto myslím, že hodinový graf, tak vidíme, že naozaj ten priestor na ten odraz je tu naozaj značný. A tie rizika, ktoré vyplývajú z toho, že napríklad euro pôjde hore a situácia ohľadom dlhovej krízy sa stabilizuje, sú značné, ale ako tradingová, swingová pozícia mne príde ten nákup zlata ako veľmi zaujímavý. Poďme sa pozrieť nejaké ďalšie inštrumenty. Chcel by som len upozorniť na tie divergencie, ktoré sme si už viackrát spomínali, že stále trvajú, ale len zbežne sa na to pozriem. Chcel by som poukázať na to, že aj keď index S&P 500, to je vlastne tento prvý graf, vytvára nové maxima, vidíme tu, že sme včera videli prelomenie nad
kľúčovú rezistenciu 1300 bodov. Index Dow Jones Transportation Average, je to vlastne ten druhý najdôležitejší index, vtedy vlastne boli založené dva Dow Jones Industrial Average a Dow Jones Transportation Average. A tieto dva indexy by sa mali potvrdzovať. Maxima na jednom by mali sprevádzať maxima na druhom. K tomuto vývoju žiaľ nedochádza, je to taký výstražný prst toho, že tá rally nemusí byť jednoducho až taká bezpečná. Druhým signálom je divergencia na indexe Russell 2000, ktorý sleduje malé spoločnosti. A tiež tu vidíme, že tie predchádzajúce maxima zatiaľ neboli prelomené. Rovnako je to aj pri indexe Nasdaq Composite, kde vidíme, že tá silná rezistencia na úrovni okolo 2780 bodov zatiaľ nebola zdolaná, takže aj toto je nejaký výstražný prst. Poďme sa pozrieť na to, čo čakáme dnes. Dneska prioritne trhy ovplyvní aukcia pravdepodobne portugalských pokladničných poukážok. Jej výsledky budú zverejnené už o pár minút, takže nebudeme sa k nim nejako vyjadrovať. A ďalšou dôležitou vecou bude ADP zamestnanosť. Tá vlastne sleduje tvorbu pracovných miest v súkromnom sektore. Hovorí sa o tom, že výsledok ADP zamestnanosti nemá nejakú vypovedaciu schopnosť. Opak je však pravdou. Keď sa pozrieme na graf medzi ADP ako takou a zložkou tvorby súkromných pracovných miest v NFP, zisťujeme, že ten vzťah medzi nimi je veľmi zaujímavý a tá korelácia je veľmi blízka. Čo to znamená? Znamená to, že NFP výjdu nejako výrazne nad alebo pod konsenzom, ktorý dal alebo ktorý bol revidovaný na základe ADP, je vplyvom hlavne štátneho sektora. Vlastne NFP boli ovplyvnené nejakým cenzom. Vidíme, že ten spike, ktorý tu bol vyvolaný tým cenzom, na týchto údajoch nevidíme, pretože to bol vlastne vládny sektor, ktorý skrivil tie výsledky z pracovného trhu. Podstata ale zostáva, výsledky NFP, teda výsledky ADP majú koreláciu s NFP, ale iba s tvorbou miest v súkromnom sektore, takže je to veľmi, veľmi zaujímavý indikátor stále pre obchodníkov a určite dneska by sme mohli vidieť veľkú reakciu na akciovom trhu. Pretože tie revízie, alebo respektíve očakávania toho štátneho sektora sa tým meniť nebudú, ale budú sa tým meniť očakávania toho súkromného sektora, ktoré tvoria väčšiu časť NFP. To znamená, že keď napríklad by ADP vyšli o 50 tisíc lepšie, môžu niektorí analytici začať revidovať očakávania NFP a pre piatok by to bolo veľmi pozitívne. Poďme sa ale pozrieť na nejaké zaujímavé príležitosti. Určite väčšinu z vás bude zaujímať euro-dolár. Máme tu ešte grafy, ktoré vlastne Valér nakreslil v pondelok. Vidíme, že ten rastový kanál, na ktorý Valér upozorňoval, ostal zachovaný. A teraz sa pohybujeme na nejakej silnej rezistencii na úrovni okolo 1.3820. Zatiaľ jednoducho aktuálne myslím, že cena osciluje okolo tohto pásma a snaží sa tam vybudovať nejaký silnejší support. Čo je veľmi zaujímavé, je očakávanie zajtrajšieho zasadnutia ECB. Chystám sa o tom napísať komentárik, ale koncipovaný trošičku inak. Skôr by mal upozorniť na to, čo sa vlastne deje v pozadí za rozhodnutiami ECB. Ak ale môžem prezradiť, tak ECB naznačuje, že už nechce byť tým market makerom, tým nákupcom dlhopisov krajín PIX, ale chce sa zamerať na cenovú stabilitu. Minulý týždeň nenakúpila žiadne dlhopisy krajín PIX. Veľmi pozitívne pre euro, ale chceme tým povedať, že ECB si chce udržať ten svoj inflačný cieľ a brániť ho. A naopak, euroval, nech sa stará o tie svetské veci, nech sa stará o situáciu v Grécku, Portugalsku a v iných krajinách, nech nakupuje tieto cenné papiere, pretože to nevytvára žiadne rizika pre cenovú stabilitu. Toto by vlastne mohla byť veľká podpora pre euro. Možno, že euroval nemá takú kapacitu ako ECB v konečnom dôsledku. Ale 440 miliárd oproti 70 miliardám, ktoré doteraz ECB nakúpila, je výrazne väčší objem. Takže pokiaľ by mohlo dôjsť nejakej stabilizácii, tak to môže byť tento týždeň k nejakému prudšiemu nárastu euro-dolára. Druhým dôvodom je na to, že v piatok bude vlastne zasadnutie tých európskych ministrov, ktorí budú rokovať o eurovale. A čo by sa tam vlastne mohlo stať? Tam by mohli títo politici povedať, dobre, ECB si snaží sa zabezpečovať svoj cieľ cenovej stability, zatiaľ čo
my, politici, preberieme zodpovednosť za dlhovú krízu. Od ECB tak opadnú nejaké tie okovy týchto svetských záležitostí a bude môcť bez problémov začať so svojím jastravým slovníkom, lebo bude vedieť, že nákupcom pre dlhopisy problematických krajín je euroval. Toto vlastne podľa môjho názoru by mohlo eurodolár poslať minimálne k hladine 1,40. Samozrejme, že je tu ešte množstvo iných faktorov, je tu ADP a tak ďalej, ktoré by to mohli zamerať, respektíve zmeniť tento výhľad. Ale podľa môjho názoru začína byť tento vývoj oveľa zaujímavejší a mohli by sme vidieť naozaj nejaké výraznejšie pohyby v tomto prípade, ale v prospech eura. Keď sa pozrieme na nejaký napríklad dvojhodinový graf, už včera sme avizovali, že tento vývoj, ja ho trošku zväčším, pripomína obratovú formáciu šálka s uškom. To znamená, príde k nejakému rastu, následnej korekcii, ktorá má veľmi pekný gulatý tvar a následne k nejakému pullbacku bez narušenia predchádzajúceho trendu, ktorému sa teda hovorí to uško. Tento pokles je šálka, toto je uško. Väčšinou má ten pokles dosahovať približne 1/3. Keď sa na to tak pozerám, tak je to pravdepodobne taký ten modelový príklad šálky s uškom. Vidíme, že ten potenciál začal byť vyplňaný. Tak použijeme na pomôcku percento a vidíme, že jednoducho tá formácia má potenciál približne 170 bodov a vzhľadom na to, že prelomeniu prišlo približne od hladiny alebo respektíve na tejto úrovni 1,3740, pokiaľ tam použijeme, aplikujeme túto absolútnu hodnotu, zistíme, že ten potenciál siaha približne k hladine 1,3920. V tých trim obchodoch som videl túto príležitosť a tiež som si povedal, že to stojí za nákup, takže tú dlhú pozíciu tam mám stále otvorenú a vidím tam jednoducho priestor na to, že by to mohlo dosiahnuť nejaké tie vyššie úrovne. Chcel som sa ale ešte vyjadriť aj k druhému, tomu kľúčovému menovému páru, to je vlastne kábel. A vidíme, že kábel vytvoril len nejakú konsolidačnú zástavku a pokračoval v raste. Kľúčom, tou čiarou v piesku, ktorá hovorí, či je ostáva klesajúci alebo rastový trend, je podľa mňa hladina 1,60-20-10, kde vlastne vidíme, že sú tu nejaké predchádzajúce maxima, nejaká silná rezistencia, ktorá predtým odolávala a následne nejaká supportná úroveň. Kde by až tento rast mohol zájsť, vidíme to krásne z denného grafu. Vidíme, že ten priestor siaha približne k hladine 1,63. To je taký ten potenciálny cieľ, kam by až ten rast mohol zájsť. Videli sme tu dva výborné výsledky z UK ekonomiky. Za posledné dva dni bolo to PMI stavebného sektora a PMI výrobného sektora. Obe tieto výsledky skončili veľmi dobre, čo je zaujímavé. PMI výrobného sektora skončilo najvyššej úrovni od roku 1992 a ten stavebný sektor zase skončilo nad úrovňou 50, to znamená v pásme expanzie, čo je veľmi dobré pre britskú ekonomiku. Samozrejme, tie obavy o ten ekonomický rast tu stále sú, ale to je len daň za to, že sa krajina rozhodla ísť cestou fiškálneho utesňovania. To znamená, krajina sa snaží zastabilizovať svoje verejné financie. Je to bolestivý proces, krátkodobo ekonomike určite nepomáha, ale z dlhodobého hľadiska by mohol pomôcť vytvoriť oveľa udržateľnejší model ekonomického rastu a preto ja ostávam stále s tým výhľadom, že Libra bude posilňovať a najviac, kde vidím tento potenciál, je to na inštrumente Libra Yen. A vidíme, že inštrument, alebo respektíve tento cross sa snaží o vymanenie sa z nejakého klesajúceho pásma. Ale pokiaľ sa pozrieme, v tomto prípade je to naozaj potrebné, na napríklad týždenný graf, vidíme, že jednoducho ten priestor na ten rast je tu naozaj obrovský a vzhľadom na tie nejaké možné rizika, vzhľadom na to, že celý minulý rok sme nedokázali prelomiť úrovne, ktoré sú relatívne blízko, vidím ten potenciál na ten rast naozaj obrovský a tá úroveň stále jednoducho ostávam v nejakom presvedčení, že tie úrovne okolo 150 na tomto krose by mohli byť dosiahnuté tento rok. Môj osobný názor je taký, že BOE si je vedoma spomalovania ekonomiky, ale ten tlak populácia, tlak ľudí na to, že vidia rastúce ceny, bude oveľa väčší, než rast na to, aby sa pomáhalo ekonomike. Sú to samozrejme skôr politické súboje, ale myslím si, že BOE nakoniec sa rozhodne ísť tou rozumnejšou cestou a,
a to je vlastne tým, že podporíme radšej všetkých, pretože keď rastú ceny, tak škodí to všetkým. Keď jednoducho má ekonomika silnejší rast, tak tie peniažky väčšinou dostáva len nejaká úzka skupina ľudí. Vidím tu nejakú otázočku, respektíve nejaký komentár. Ale ECB a EU sa správa ako keby bol euroval nejaký čarodejník, no kto ho vytvoril, asi všetky zabudli. Toto neviem, či je zrovna teraz na diskusia. Ďalej, Forkex píše, tá podobná formácia bola aj nižšie, pod 1,34. To sa vtedy spomenulo. Teraz myslíte šálka s uškom? Keď sa môžem opýtať. Mám pocit, že EU muselo postúpiť poriadne od 1,29, aby sa takéto formy pre rast evidovali. Úžasná subjektivita. Nerozumiem nejako vaše otázky. Skúste to trošku konkrétnejšie napísať. Ja sa k nej určite veľmi rád vrátim. Poďme sa ale pozrieť na ten veľmi zaujímavý inštrument, o ktorom sme si hovorili, a to je zlato. Ja použijem na to kontinuálny kontrakt zlata, pretože tam môžeme vlastne vidieť spätne oveľa zaujímavejšiu históriu. Použijem tak, ako bolo spomenuté na tom grafe, exponenciálny klzavý priemer s hodnotou 150. Dáme si ho pekne zvýrazniť. A vidíme, že naozaj tento klzavý priemer veľmi pekne definoval už od roku 2009 rastový trend, ktorý vlastne kontinuálne ostáva zachovaný. Takže pokiaľ sa pozrieme na tento technický obraz, je to veľmi zaujímavé. Dáme si tam aj ten indikátor MACD, aby sme videli, o čom naozaj hovoríme. A nejako sa mu sem nechce, takže skúsim to ešte raz. Áno, je tu. A vidíme, že naozaj z tých veľmi vysokých úrovní zaznamenal tento indikátor silnú korekciu smerom nadol. Približujeme sa naozaj k tým úrovňam, kde predtým nasledoval nejaký výraznejší odraz. Vidíme tu nejaký dôležitý klzavý priemer, takže podľa môjho názoru tie dlhé pozície na euro, respektíve na zlate, sa javia ako veľmi atraktívne. Je tu otázka, čo je u euro USD fundamentálny základ na rast? No v podstate je to vlastne to zlepšovanie situácie v Európe. Videli sme obrovský rast španielských akcií, obrovský rast gréckych akcií. A je to hlavne tým zabezpečením sa krajín Európskej únie za to, že nikoho nenechajú padnúť. Samozrejme vytvára to obrovský morálny hazard, ale nevideli sme to náhodou aj v Spojených štátoch, keď sa Fed spolu s ministerstvom financií rozhodli zachrániť čokoľvek. Nebolo to náhodou marec 2009, kedy sa už objavovali správy, že Citigroup je znárodnená a miesto toho jednoducho táto banka dokázala sa aspoň z nejakej časti postaviť na nohy a jednoducho ukázať tomu trhu, že toto riziko tu nestojí. Možno práve toto je ten obrat, ktorý vidíme teraz na eure a zodpovedá približne tomu, čo sa dialo s nejakým odstupom času v Európe. Nespôsobí silné euro problémy eurozóne? Určite áno. Samozrejme, že silné euro nie je pre krajiny eurozóny nejakou výhodou, ale musíme si uvedomiť, že eurozóna ako taká nemá nejaký veľký problém s deficitom bežného účtu platobnej a obchodnej bilancie. ECB je v tomto prípade veľmi zaujímavý trh, nakoľko nemecký export dokáže vyrovnávať dopyt krajín PIX. Takže eurozóna ako taká nemá s týmto problém. Problém je v jednotlivých krajinách. Nemci sú konkurencieschopní aj pri eurodolár na 1,6, krajiny PIX nie. Takže toto je taký veľký fundamentálny rozdiel medzi týmito dvoma ekonomikami, respektíve týmito dvoma blokmi. Takže euro vyhovuje určite Nemecku, nech je akékoľvek, ale krajinám PIX určite nie. Je tam nejaká pripomienka na to, že to ešte nezaručuje, že bude predlomený. Samozrejme, že technická analýza a všetky nejaké naše očakávania sú čisto subjektívne. Je to napísané v tom upozornení, že jednoducho snažíme sa v nejakej najlepšej viere, čo si my myslíme, že by mohlo byť správne povedať to klientom, ale samozrejme nie je to nejaké odporúčanie. My nevieme ani nejako rozkazať tomu trhu, čo má robiť. Takže berte to naozaj niečo ako informačné, čo my v najlepšej viere sa snažíme vám prezentovať. A
Áno, ďakujem Forkexovi za ten názov, názor o tej subjektivite. Či je nám kdy divergencia? Tá divergencia tu skôr bola. Vidíme, že maxima na zlate, kedy MACD dosiahol maxima, vlastne to bolo ešte v októbri, ale cena zlata pokračovala stále v raste. Divergencie tiež nie sú niečo, čo je zaručené. Ronald to má rozpísané v svojej knižke, keď máte záujem, dá sa k nej bez problémov dostať, takže je to tam napísané, že tá úspešnosť divergencií určite nie je maximálna, ale podľa môjho názoru sú to jedny z tých signálov, ktoré môžu upozorniť na ten obrat. Upozorňoval som aj ja na nejaké na divergencie na akcie, ale nezabránilo to tomu, aby trh išiel na nové maxima. Takže neberme divergencie ako niečo zaručené, jednoducho stále je to len nejaké snaženie sa odhadovania budúceho vývoja trhu na základe nejakých parametrov. Takže divergencie nie sú tým absolútne najlepším indikátorom a pokiaľ ja viem, tak žiaden taký úplne zaručený indikátor neexistuje. Je dobré venovať sa štúdium trhu, teda ceny, ale aj fundamentom a následne takouto racionálnou analýzou sa dá určite jednoducho zistiť o tom trhu viac. Ak nemáte žiadne otázky, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Dúfam, že pri ďalšej trhovej štvrťhodinke vám tiež ponúkneme nejaké ďalšie fundamenty a nejaké zaujímavé príležitosti. Zajtra určite bude trhová štvrťhodinka aj o ECB. Piatok zase non-farm payrolls, takže pokiaľ ste aktívni tréderi, tak budeme veľmi radi, ak si na nás nájdete čas a maximálne si nás môžete potom pozrieť aj zo záznamu, ktorý je zverejňovaný na YouTube. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a želám úspešnú ruku pri obchodovaní. Pekný deň.